Priatelia, kamaráti, je možné, že ma poznáte z televízie a obávate sa, že vám budem rozprávať nejaké príhody z natáčania. Tak to teda nie, lebo na natáčaní ten štáb ma má rád. On mi chce dobre. Takže vám budem rozprávať o rodine. Tam je to iné. No čo, no, tým nechcem povedať, že by som bol vo svojom manželstve nešťastný. To nie je pravda. Aj v manželstve sa dá nájsť svoj kúsok šťastia. Kúpil som si akvárium. Rybičky držia hubu. Inak, vy si môžete hovoriť, že preboha, takto škaredo hovorí o svojej rodine, ale navrhujem vám takú skúšku toho, že či naozaj máte svoju rodinu radi, povysávajte celý byt. Vtedy sa to ukáže. Lebo my máme, akože, my máme pekný byt, hej? My máme byt skoro tak veľký, jak pán Pellegrini. A to je hrozne ale veľa metrov na to, aby si sa nasaral, keď vysávaš. A ja sa teda naserem furt. Počúvajte, to, že v kuchyni sa natrusí, beriem, hej? Že tam sú nejaké odrobinka očišky, na to sa vysáva, aby bol poriadok. Ale moja žena, keď varí, to je jak keď raťafák plachta má epilepsiu. To je proste, tej jej od rúk padá, hádam všetko. Múka, cestoviny, tekvice, to je normálne, že zázrak, že niečo skončí v tom hrnci. A potom tam mám ešte toho syna, trojročného. Ten podľa mňa žije v domnení, že keď sedí za stolom, tak ten tanier je všade okolo neho. Alebo možno v domnení nie je žiadnom, len má uprdele, ja neviem. Viete, jak to vyzerá u nás doma na podlahe? Viete, už ste boli niekedy v potravinách pred štátnym sviatkom? Tam to vyzerá lepšie. Potom, normálne, chodba. My máme na chodbe botník. Nerozumiem prečo. Nerozumiem. Akože, ja nerozumiem tomu, že kde je problém dať tie topánky niekde aspoň približne k tomu botníku. Aspoň pol metra. Však ja chcem vysávať, nehrať karling vždycky. A ten môj malý, ja neviem, čo má za plán s tým pieskom, čo si nosí v botách a vo vreckách. Však ja keby som ho odkladal, tak my máme do pol roka v obývačke magiopláž. A potom, ešte ostane pri malom. Ja neviem, jak je možné za deň sa pohrať so úplne všetkými hračkami a nehať ich niekde. Ja akože som veľmi vďačný a rád, že moje dieťa vyrastá v dostatku. Ale keď vysávam, tak by som mu nehal dva angličáky a jednu legovú kocku. Jednu. No tak lebo sa hovorí, že Lego podporuje fantáziu, tak nech si predstavuje, že má treba 4 alebo čo. A potom obývačka a gauč. A ja idem pod ten gauč a len tak vyberám autičko. Lopta. Autičko. Ohryzok. Chápem, hej. Autičko zatula sa pri hre. Lopta zagula sa, berem. Ponožka, nepoviem, preplazí sa pomedzi epedy. Ale ohryzok. To už ako, čo, si robíme pod gaučom smetisko? Už tam budeme mať hnoj? Počúvaj, a ešte čím to vysávaš? My máme taký ten vysávač, čo za tebou, čo máš takto hadicu a chodí za tebou na kolečkách. Ale jak chodí, jak pes, ktorý sa nechce venčiť, jak baset, ktorému došiel cukor a vôľa žiť, ty ho ťaháš za sebou a nebodaj zájdeš za roh. Zajdeš za roh a ten vysávač nejde za tebou. On ostane za tým rohom vyseť a robí také, že a ja? A tam nepomôže násilie. Ty ho poťahneš, on sa urazí, vyvalí sa na bok a potom už len chrčí. Ja ťa môžem osrať. A potom, dobre, toto vyriešiš mierovou cestou, pekne ho vyneseš von, ale tebe sa urobila gunža na tej elektrickej šnúre, to sa ti zasekne pod dverami. Ty ho poťahneš, ten vysávač, a on zrazu cúva. Reku, toto sme si kedy dohodli, môj zlatý? Toto keď nemáš v popise práce? Koberec, vieš, že vysávaš, nič to nebere. Ja chovám dve dlhosrsté ženy. A ty proste musíš tlačiť, aby si ušulal taký jeden veľký, taký jeden pás, taký vrkoč, hej? A ten potom zoberieš toho koberca a nakrmiš ho rovno do papulky, že tu máš, môj zlatý, lebo toto je tvoja robota, ja urobím za teba v pohode. Potom ideš na ten malý koberček, čo je pod balkónom a zrazu... Ty mu to musíš trhať z huby? Kde je v tom logika, preboha? A ja sa pýtam, čo robí veda, keď ju najviac potrebujem? Čo robí? Veda robí roboty. Ja tomu odmietam hovoriť inteligentný vysávač. Jak je to inteligentné? Však to normálne, že trikrát
trikrát vrazí do prekážky, kým si to povie, no dobre, tak ja pôjdem inakade. Jak notorik z Vinobrania to chodí, din, din, din. No tak ďakujem pekne za takú inteligenciu, to si povysávam radšej sám. No a potom, jak tak dovysávam, tak taký spotený, špinavý, nasratý si sadnem do gauča a dám si jablko, aby som doplnil cukry. A po dvoch hryzoch z tých roztrasených, unavených rúk mi to jablko drbne zem pod gauč a ja si hovorím, no toto ja môžem osrať. Veď o týždeň si ho tam nájdem. Ďakujem pekne.